jednu vec nechápem a neviem pochopiť. Ako sme mohli prestať slúžiť Bohu. Prestať sa stretávať. Kázať jeho sväté slovo. Evanjelium Ježiša Krista. Verejné. Slobodne celému stvoreniu. Bez strachu. Podľa jeho svätej vôle. Či už Boh nie je Bohom. Či už on ten svätý nie je pán, ktorého treba poslúchať viac ako ľudí. Či už viac neplatí. Ani smrti sa nemusí báť ten, kto verí v Syna Božieho. To je vyznanie viery. Beda nám a hanba tým, ktorí sa sklonili pred korona šikanou, ktorí veria vakcíne viac ako Bohu a považujú vakcínu za slobodu. Či už nie je Boh našou slobodou? Či nie je Boh ten, ktorý strháva okovy tým, ktorí mu veria? Či nie on nám dal slobodu detí Božích? Tak sa teda nedajme znovu zapriahnuť do jarma otroctva. Do otroctva korona šikany, ktorá nám slúbuje slobodu skrze vakcínu. Falošnú slobodu, ktorá nás vedie späť do otroctva. Už aj tí, čo nevedia a nepoznajú svätého stvoriteľa neba a zeme, vidia Ježiša nášho pána, ako sa dotýka malomocných bez strachu z nákazy. Petra, ktorý vyznáva pred farizejmi. Boha treba poslúchať viac ako človeka. Pred farizejmi, ktorí mu prísne zakázali kázať mene Ježiš. Pavla ukameňovaného až na smrť, vstávajúce v mene Ježiš, neprestávajúceho kázať to sväté meno ani pod hrozbou smrti. Mali sme šancu ukázať svetu, to je náš Boh. A to, že Boha poslúchame viac ako ľudí, namiesto toho sme stiahli chvost ako pes, ktorý šteká, ale nehryzie. A v čase, keď na dom zaútočí zlodej, aby kradol, zalezie do búdy, ako tí, čo slúžia na oko a pre zisk, a nie z lásky k pánovi domu. Už nie sme svieca, postavená na svietnik, ktorá prináša svetlo každému, kto k nej prichádza. Alebo sme ako sol bez chuti, ktorá nie je na nič dobrá, iba ak na to, aby ľudia po nej šliapali. A ona je šliapu, sme im na smiech. Ale nie pre našu vieru, ale pre našu neveru a malovernosť. Áno, mali sme šancu, my cirkev, ukázať ľuďom, že Boha poslúchame viac ako ľudí. Ukázať, že v Bohu sme slobodní a tak aj kráčať v slobode detí Božích, v poslušnosti slova Božieho. My nepotrebujeme iné zasľúbenia, než tie, čo máme. Vakcína nie je sloboda, nie je ani úsmev a nie je ani zdravie. Naše zasľúbenia sú v Kristu, ukryté v Bohu. Svet mohol poznať, že patríme Bohu. Mohli nás nazvať ako tých, čo nesklonili hlavu, napriek nadriadeniam. My sme však hlavu sklonili. Čiňme preto pokánie, lebo ak nie, deň zlý neobstojí ani jeden z nás a budeme zožratí ako prach spolu s pohanmi. Amen.